Máš pocit, že tým, že si vlastne vystúpil proti Milanovi Čižekovi, tým, že si vlastne veľmi nevybareno, keď vlastne čítal som tie tvoje príspevky na Facebooku, vystúpil proti Ľubovi Matejčkovi, spomínal si tam Natáliu Lenartovú, že si ešte neprekročil tú hranicu, o ktorej sme písali, že bolo by zlé, ak by voľby rozdelili tých ľudí, to znamená, aby voľby nespôsobili to, že si nebudete vedieť podať ruky. Takže otázka je, či máš dojem, že si tú hranicu ešte neprekročil? No, ja si myslím, že tú hranicu som ešte neprekročil. Bohužiaľ, sú to ľudia, ktorí nevedia prehltnúť niektoré veci. Napríklad my dvaja môžeme mať úplne rozličné názory. Ty máš svojich kandidátov, ja mám svojich, ale vieme sa normálne porozprávať, vieme sa pozdraviť, vieme si to celé prehodnotiť. Napríklad teraz som stretol Natáliu Lenartovú a tá hneď na mňa vyštekla, že čo si to dovolujem ju nejakým spôsobom očierňovať. Nechvál si ju. Vieš, ako tie slová, ktoré si tam použil, no oni neboli ako v mojom ponímaní ešte v rámci tej hranice. No moment, ale očierňovanie je niečo, keď si človek niečo úplne vymýšľa, keď niekde na schvál zavádza. To, že som uviedol nejakých pár vecí, ktoré sú niekde položené na nejakom papieri, ktoré sú evidentne preukazateľné, a ja som svojím spôsobom len tak ripol do nejakej oblasti, ktorých je ešte viacej, myslím, že to nie je očierňovanie. Ja svojím spôsobom si myslím, že či je to Natália Lenartová ako reprezentačná trénerka alebo Ľubo Matejčka ako reprezentačný tréner. Skorej si myslím, že obidvaja by, Ľuboš ako chlap a teda Natália ako taká žena, by mali sami prísť a povedať, vzdávame sa funkcií. Preruším ťa. Nie je v tom nejaká averzia, že vlastne ty si bol kandidát na post trénera juniorov a junioriek, alebo žien, a vlastne nebol si zvolený? Nie, vôbec nie, absolútne. To s tým nemá nič spoločné. Potom môžeme preberať ešte ostatné témy tomuto podobné. Tam, čo bol ten vlastne ten konkurs, či ako to mám nazvať, na tých repre trénerov, to bola tiež jedna séria parodie na konkurs, pretože už keď som tam prišiel, tak už bolo vlastne o všetkom rozhodnuté. Myslím, nebudem to tiež teraz hovoriť, lebo sledujú tvoj portál ľudia, ktorí nerozumujú veciam až tak dokonale, alebo nevidia niektoré veci až tak do hĺbky. Tvoje veci čítajú, ktorí tomu veľmi nerozumejú. No jasné, a práve preto, že niekto nemusí byť celkom zorientovaný, ale boli niektoré prehrešky, čo sa týka reprezentačných trénerov, podľa mňa takého silného charakteru, že kebyže sa to stane v iných federáciách, už dávno by boli preč. To znamená, že už by ich riešil výkonný výbor alebo nejaké komisie. A možno oni sami mali povedať, že viete čo, odchádzame. To je celé. A ja neviem, môžu sa na mňa za to hnevať, ale ja si myslím, že keď bude nejaká komisia kulturistika a fitness, určite tam prídem s niektorými vecami, ktoré keď tam prednesiem, tak sa niekto bude pekne potiť a bude sa potiť štýlom, že to bude pekne nechutné. To znamená, že máš niečo pripravené, tak? No svojím spôsobom áno, hej. Ešte ja pripomeniem, že svojím spôsobom ja som vždy aj čo sa týka Ľuba Matejčku, ja som sa s ním snažil vychádzať dobre, aj som nikdy nemal nič proti nemu a svojím spôsobom ani proti Čižekovi, ani proti Natálii. Lenže potom, keď som si to začal celé uvedomovať a celé sa na to teraz pozerať, že zasta majú byť alebo niečo podobné. Potom bola súťaž v Žiline, kde som poukazoval na niektoré veci, čo sa týka pravidiel, ktoré sú dané, proste sú nejaké pravidlá, sú nejaké... Ja preuším, ja som robil súťaž v Voranove, to boli malichernosti, ja takisto bol som v pozícii toho organizačného pracovníka. Ja som chcel, aby tam bolo čo najviac súťažiacich. To znamená, že veľa vecí som odpustil. Tam bol taký konflikt, že vlastne Olivia údajne si nezaplatila štartovací poplatok, lebo ty si tam trval na tom. To je malichernosť. Veď práve, že to je taká malichernosť, že to je... Ja som na tom netrval. Ono to bolo tak, že ja som... Opäť, ten príspevok, čo si dal, tak vlastne tamto ťa naštartovalo. Tá malichernosť. Áno, ale ide o to, že... Keď máme nejaké stanovy, nejaké poriadky, nejaké pravidlá, kde je niekde napísané,
kedy môže pretekár závodiť, čo musí s tým splniť. To znamená, že sa musí vopred prihlásiť a tak ďalej. Keď nie je prihlásený, môže štartovať s tým, že zaplatí nejakú tú pokutu, ktorá je povinná, je povinný pretekár. Takto tam je písané v nejakých dvoch bodoch. Nemám nič proti Oliverovi Pohankovi. Absolútne nič. To s tým nemá nič spoločné. Počúvaj, ale spôsob, akým voči nej vystupuješ, to znamená, ak si na ňu zameraný, ja som ti hovoril niekoľkokrát, ja mám dojem, že niečo proti nej máš. Áno, môže to tak vyzerať. Ale takisto, ako som nemal nič proti, čo ja viem, Nicole Vajterovej, keď odišla odo mňa, toto mňa vôbec netrapí. Môžu trénovať s tým, s oným, samé, nesamé, mne je to úplne jedno. Úplne jedno. Dokonca ja som sa Olivy zastával, takisto, či to bolo rok predtým, čo už som si vôbec nefungoval, alebo ešte za našej spolupráce a dokonca som sa zastal ešte aj Sabiny Plevákovej, keď bol ten problém ohľadom tých sponzorov. Pamätáš si na to? A vtedy som sa vlastne prvýkrát dostal do nejakého konfliktu aj s Ľubom Matejičkom, pretože tam bola taká situácia, že oni chceli vidieť ich sponzorské zmluvy. Tak volám Matejičkovi, hovorím, čo je toto za nezmysel. Hovorím, čo toto má byť? Ako proste ja vôbec nevidím nejaký zmysel v tom, že nejakí pretekári alebo pretekárky, ktorí majú svojich sponzorov, majú vám nosiť ich sponzorské zmluvy a vy si to tam chcete čítať, riešiť. No a on mi odpovedal štýlom, že či mi to má nakresliť, proste úplne arogantný výstup. OK, to znamená, že vlastne podľa toho, čo počúvam, tam už bola predtým nejaká averzia. To znamená, že Dovtedy nie. Ale presne napríklad tu na to začalo, čo som si povedal, že halo, ja som není nejaký chlapec z ulice. A so mnou nemôže tiež ani Matejička, ani nikto sa baviť štýlom, že čo mi to tu ty rozprávaš. Ja som riadny člen SAX. Ja proste, a to je jedno, či som to ja. Či to bude nejaký človek, ktorý bude z Košíc, či to bude z Vysokých Tatier, alebo či to bude z Vranova nad Topľou. Každý jeden funkcionár sa má baviť s pretekármi alebo štatutármi na normálnej úrovni. Keď sa niekto bude baviť slušne so mnou, ja sa budem baviť slušne s ním. Takisto, ja viem každého pozdraviť, ale ja keď túto teraz stretnem Natáliu, ona začne na mňa štekať, tak ja... Ešo, počúvaj. Ja som ti vysvetľoval, že čo sa týka mňa k článku, ktorý som napísal, ja napíšeš čokoľvek na mňa, ja s tým nemám problém. To znamená, že nie som splachovací, samozrejme, keď čítam o sebe nejaké škaredé veci, tak nie som rád, ale vlastne tým, že som niečo napísal, tak musím si to zlíznuť. Toto ja ďalej neriešim, mňa svojím spôsobom nezaujímajú žiadne funkcie, ja som nemal tiež nikdy žiadnu ambíciu ísť do nejakej funkcii, takže svojím spôsobom ja by som nikdy nebol ani nejakým spôsobom uplatiteľný akoukoľvek funkciou, lebo ja som proste nemal nejakú ambíciu. Poznám veľa ľudí, ktorí majú ambície byť v takej komisii alebo mať takú funkciu, takže oni v štýle tej svojej ambície dokážu alebo respektíve môžu byť niektorí korumpovateľní, tak toto poviem proste. Vystúpil si proti kandidátovi, ktorého pred 5 rokmi podporil Michal Čapla, starý prezident. Čo myslíš, ako sa rozhodne Michal Čapla teraz? Je to na ňom, samozrejme. Dá sa povedať, že pána Čaplu ja berem ako prezidenta, ktorý ako človeka, ako športovca, ako trénera, ako zakladateľa tejto asociácie, ako toho najvyššieho človeka, ktorý tu je, ktorý tu bol a ktorý tu kedy bude. V tejto asociácii je veľa, veľa dobrých, schopných ľudí, ktorí chcú dobre. Daj mi prosím ťa mena, lebo vlastne... Čo sa týka mien, nechcem spomínať zatiaľ nič, žiadne mená a tak ďalej. Ale určite sú aj vo výkonnom výbore ľudia, aj v komisiách sú ľudia, ktorým záleží na tomto športe. Či už je to kulturistika, či už je to silový trojboj, alebo je to fitness, ktorí chcú pracovať dobre, svedomito a robiť najlepšiu robotu, ako môžu pre asociáciu, ale bohužiaľ súčasný prezident to vedie absolútne autoritatívnym spôsobom, štýlom diktátora, takže tu na neexistuje žiadna komisia, žiadny výkonný výbor, proste je to len jednoducho paródia. Možno, že niektoré veci by mohli navrhovať, alebo chceli by niečo iné, ale proste on vystúpi takým štýlom, že im dá jasne najavo, buď to bude po jeho, alebo oni budú mať nejaké problémy do budúcnosti, alebo nebudú potom v komisiách, alebo nebudú rozhodovať, alebo proste takéto veci. Ja svojím spôsobom tomu ani nerozumiem, prečo sa ho tak svojím spôsobom boja, tak to použijem tu slovičko, hej, lebo sú to ľudia, ktorí sú tu na asociácii roky,
sú vekovo starší, ako som ja mám len 41 rokov, hej, a tu nás sú páni, ktorí majú o mnoho viac. A myslím si osobne, že horké sliny prehltajú niekedy, keď musia svojím spôsobom súhlasiť s Čižekovými proste názormi alebo s tým, ako to celé vedie. Dôvod, prečo si to robil? Kvôli tomu, že aktuálne som čítal ten článok, kde označil si ľudí okolo aktuálneho vedenia za bandu hadov? Niečo podobné. Malko, svojím spôsobom by som to možno označil ešte tvrdšie, ale nemôžem používať nejaké vulgarizmy. A už vôbec nie tu, lebo to by sa len pípalo. A som proste naštvaný na to celé vedenie, respektíve viac menej na prezidenta Čižeka a ľudí okolo nich, jemu najbližších. Absolútne nesúhlasím s tým, aby viedol túto asociáciu tak, ako sa viedla posledných 5 rokov a vôbec ani neviem predstaviť, ani nechcem a dúfam, že to ani nestane, že by ju mohol viesť ďalej. To je celé. Čo bude s Korpášom, keď vyhraje Čižek? No, neviem, čo by malo byť. Určite sa na mňa budú pozerať ešte horšie, ako sa na mňa pozerajú, respektíve asi horšie už sa na mňa pozerajú. Opäť to vysvetlím. Prekročil si podľa mňa tú hranicu? Mňa zaujíma len hranica morálky. A keď už ide niečo za hranicu etiky, tak ja budem proste proti tomu. Budem proti tomu vystupovať a nepripúšťam absolútne možnosť, že by mohol vyhrať. Inak by som tam toho Borisa Mostnú ani nenavrhol. Myslím, že asi k tomu nemám čo povedať. OK, vyhraje Boris Mocna, čo bude s Korpášom? Neviem, budem fungovať asi takisto, ako fungujem ďalej, ale budem rád. Ja sa nevyjadrujem ku kandidátom, povolujem len svoj názor aj kvôli tomu, že ja nemám reálnu moc hlasovať. A myslím si, že ja nie som taká osobnosť, aby som vedel tých ľudí presvedčať a vysvetľovať im, že ak si niečo myslím, takže mám správny názor. Zakončíme to tak, že ďakujem pekne za rozhovor. Ešte keď môžem, ešte k tomu. Môžeš. Niečo, ešte to nechcem ukončovať, lebo tam sme začali tú jednu tému, keď som si zastal tej Pohankovej aj Plevákovej a to sme nedokončili. No a čo sa týka aj toho, jak som spomínal, že vlastne vtedy s tým Ľubošom som mal ten konflikt, tak ja ešte chcem niečo povedať, napríklad, čo sa týkalo aj toho, že ty si robil súťaž, že tam sú niektoré problémy ohľadom toho, keď niekto chce urobiť súťaž. Toto tiež pokladám absolútne za veľmi zlé. Podľa mňa asociácia by mala robiť všetko preto, aby bolo umožnené robiť súťaže v čo najväčšom počte. Proste chcete robiť súťaž vo Vranove, či v Trebišove, či hoci kde, proste nech sú tam tie súťaže. Proste myslím si, že je tu dosť veľa schopných ľudí, takisto aj si ukázal, že vieš urobiť tú súťaž. Podľa mňa nemusia byť súťaže len tam, kde sú doteraz. Hej. A na margo toho môžem povedať aj zasa niekto bude hnevať, ale napríklad keď sa pozrieme na súťaž, čo bola v Prešove, Tatranský pohár. Šatne, všetko pekne prichystané, OK. Potom sa pozrieme na Žilinu, pozriem sa na vyjadrenia prezidenta Čižeka, pozriem sa na vyjadrenia Natálie Lenártovej, jak všetko bolo super, jak všetko klapalo, paradička. No tak ja neviem, pán prezident ani reprezentačná trenérka zrejme nebola v tých zadných priestoroch, kde sa válali. V ktorej súťaži hovoríme? No teraz v Žiline čo bola. V Žiline nebol. No a ty si tam nebol, no. Takže šatne tam napríklad neboli, športovci sa tam váleli presne v takýchto priestoroch hneď vedľa pódia. Bola tam zima a tak ďalej. Potom, k tomu som mal tiež pripomienky, má tam byť nejaký delegát. Mne je jedno, kto je delegát. Či je delegát, viceprezident, prezident, Ježiš Kristus, ktokoľvek, mne je to jedno. Podľa mňa delegát má byť presne na takéto veci, kde sú šatne. Má byť napísaná nejaká správa. Skúsi ju vypýtať, čo tam bude napísané. Určite tam bude napísané, že bolo všetko OK. Tu nás sa pozriem, sú tu zástavy, je tu štátny znak, sú tu označené sponzory. Myslím, že hen tam tiež niečo takéto nebolo. Proste veľa, presne, možno budeme hovoriť o tom, že sú to drobnosti, ale to takto nemá byť. Pálo, preruším ťa. Koľko súťaží si zorganizoval? Ani jednu. Ani jednu, to znamená, že ty nemáš reálnu skúsenosť s tým, čo to je vlastne súťaž zorganizovať. Ja stále hovorím, že ja tú reálnu skúsenosť mám. Z toho dôvodu, že v roku 2012 sme organizovali spolu s Jarom Horvátom majstrovstvá Slovenska, my sme takisto mali veľký problém nájsť nejaký ideálny priestor. To znamená, že ak niekto vyčíta organizátorovi ten priestor, je to veľmi zlé z toho dôvodu, že organizátor to nevie ovplyvniť. V podstate chcem sa zastať Andreja a vysvetľujem, že vlastne my máme k dispozícii to, čo vlastne máme. Druhá vec,
Osobne si myslím, že nie je podstatné to, čo je v zákulisí. Nie je podstatné, aké sú šatne. Toto nie je podstatné. Podstatné je, aby tí súťažiaci mali dobre nasvietenú scénu, aby bol komfort v takej podobe, že ten organizátor ich privíta. My sme to robili vlastne u nás vo Vranove. Každý dostal darček, každý dostal nejaký balíček. Každého som osobne privítal, každému som podal ruku, keď som bol v zákulisí. Ja ako organizačný pracovník a vedel som, že vlastne tie priestory máme stiesnené. Myslím, že boli výrazne horšie ako v Žiline. To znamená, že ak si nerobil súťaž, do niečo sa obúvať, toto už je trošku mimo misu. Dobre, ako ja to chápem. Toto presne, čo hovoríš. Vysvetlili sme si pohánku, tvrdíš, že vlastne nemáš nič osobné, pochopil som. Vysvetlili si, že vlastne budeš podporovať Borisa Mlsnu. Rozumiem, v podstate my máme neutrálne vzťahy aj s jedným aj s druhým. Vysvetlil som, kvôli čomu som reagoval tak, ako som reagoval. To znamená, že ak budeš ďalej písať, tak vlastne už bez tých propagandistických článkov, lebo napísal som len jeden článok a v ďalších som už len hodnotil situáciu. No. Takže ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Pripomeniem, pred kamerou som mal Paľa Korpáša, to je ten, ktorý písal o mne, že píšem propagandistické články. Občas si vymeníme názor na fungovanie rozhodcovských komisí, rozhodcov, bikini fitness. Výsledkov na súťažiach a všetko. Výsledkov. Bude tretí report, kde budem rozoberať aj pohankovú, takže budem reagovať aj na crn príspevok. Áno. Takže ďakujem pekne za rozhovor, sledujte nás. Islabs.sk. Ďakujem pekne, Igor. Nech sa ti darí a nech sa darí Islabs a nech sa darí Sax. Čau.